Zdravím vás, milí priatelia, dnes budeme pokračovať v našich videozamysleniach. Pozrieme sa na konfirmáciu, teda na druhú časť. Budeme hovoriť o jej spojitosti s krstom. Poďme na to. Aký je vzťah krstu a konfirmácie v našej cirkvi? Krst a konfirmácia sú svojím spôsobom neodlučiteľné. V našej cirkvi konfirmujeme iba pokrstených. Konfirmácia teda nemá hodnotu bez krstu svätého. Pozor ale, konfirmácia nie je nejakým doplnkom ku krstu. Akoby krst bez konfirmácie nebol naplno krstom, tak to nie je. My evanjelici chápeme a môžete si pozrieť video o krste, ktoré som točil pred týmto videom. Chápeme krst ako Boží čin na nás. Je to Božia zmluva, ktorá je platná bez akýchkoľvek našich činov, teda aj bez konfirmácie. Aj bez konfirmácie, ak je človek pokrstený, treba ho chápať ako kresťana. To ale neumenšuje hodnotu konfirmácie. Konfirmácia nie je ani obnovením krstnej zmluvy, ako v minulosti niekedy učili farári, ako mnohí z nás to máme zafixované. Krstnú zmluvu s nami urobil Pán Boh a nie je potrebné ju obnovovať. Krst raz vykonaný je proste navždy platný, aj tá zmluva, ktorú Pán Boh s nami koná, teda že sme a menuje nás za synov a dcery. Konfirmáciu treba chápať skôr ako potvrdenie krstných sľubov. Tie sľuby dali zaňho krstní rodičia, respektíve rodičia, a teraz je čas, aby tieto sľuby vyznal pred spoločenstvom aj to samotné dieťa. Pri konfirmácii to dieťa, ktoré bolo v minulosti krstené, samo svojimi ústami vyznáva: áno Bože, chcem, túžim byť tvoje dieťa. A teda pri konfirmácii dieťa svojimi vlastnými ústami sa k tým krstným sľubom priznáva. Konfirmácia teda nie je doplnkom ku krstu, ale je doplnkom tých krstných sľubov. Doplňa nie Boží čin, ale ľudské vyznanie. Tu sa však ozývajú aj kritici voči týmto sľubom, ktoré títo mladí kresťania v kostole dávajú. Podľa nich sú buď to iba formálne, alebo dokonca nesplniteľné. Ak by sme však zrušili konfirmačné sľuby, ktoré sú len priznaním sa k tým krstným sľubom, tak by sme museli zrušiť vlastne aj krstné sľuby, respektíve potom by sme mohli zrušiť aj sľuby, ktoré dávame pri spovedi, lebo taktiež ich môžeme považovať iba za formálne alebo nesplniteľné, a teda otázky, že či sa budete vyhýbať hriechom. Ja osobne mám skôr pozitívnu skúsenosť, hlavne teda čo sa týka mojej konfirmácie, kedy si spomínam, že to bol pre mňa silný moment dávať tieto sľuby v kostole, v chráme, pred svedkami, pred ostatnými kresťanmi, ale aj pred farárom a oltárom, ktorý akoby pripomínal tú prítomnosť Božiu v tom chráme. O to silnejší bol pre mňa ten moment, že v tom istom chráme, kde som sľuboval vernosť cirkvi, kde som ako konfirmant mal tú slávnosť, tak v tom istom chráme som mal potom ordináciu, a teda dával som ďalšie sľuby Pánu Bohu. Čo má ešte spoločné krst a konfirmácia? Tak ako aj krst, tak aj konfirmácia sú svojím spôsobom také iniciačné rituály. V oboch prípadoch môžeme hovoriť o začiatku kresťanského života. Ak ste nevideli prvú časť o konfirmácii, tak tam som bližšie rozoberal, čo to znamená začiatok kresťanského života pri konfirmácii. Čo má ešte spoločné krst a konfirmácia? Spojitosť môžeme vidieť aj v týchto biblických veršoch v Evanjeliu podľa Matúša v 28. kapitole, 19. až 20. verši. Choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich v meno Otca i Syna i Ducha Svätého, a učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal, a hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Amen. Vidíme, že v Evanjeliu podľa Matúša akoby Matúš viac pútal pozornosť alebo viac hovoril o krste detí. Najprv budete pokrstení a potom budete vyučovaní. A práve to môžeme vidieť v našej evanjelickej cirkvi, že sme najprv pokrstení a potom sme vyučovaní, a teda v tej predkonfirmačnej príprave. A myslím si, že aj tá dvojročná konfirmačná príprava je
podľa tohto textu biblická. V Evanjeliu podľa Marka v 16. kapitole zase sa tam predpokladá najprv vyučovanie, až tak pokrstenie. A podľa tohto textu by sme mohli hovoriť o krstení dospelých. I v našej cirkvi krstíme dospelých, ktorí neboli pokrstení v detstve. A v kontexte tohto textu Evanjelia podľa Marka spájame ten krst už aj s konfirmáciou. V Biblii v Skutkoch apoštolských čítame, že krst je spojený aj s kladením rúk. Skutky apoštolské 8. kapitola 14. až 17. verš hovoria: Keď apoštolovia v Jeruzaleme počuli, že Samária prijala slovo Božie, poslali k ním Petra a Jána. A tí prišli a modlili sa za nich, aby prijali Ducha Svätého. Lebo na nikoho z nich dovtedy nezostúpil, len pokrstení boli v meno Pána Ježiša. Kládli teda ruky na nich a oni prijali Ducha Svätého. Amen. Aj pri konfirmácii kladú sa ruky na konfirmovaných. A preto konfirmáciu nechápeme len ako ľudský čin, len ako nejaké moje vyznanie, čo ja sľubujem a vyznávam, ale chápeme to aj ako Boží čin, pretože pri kladení týchto rúk zostupuje na tie deti Duch Svätý alebo na tých konfirmovaných. Pri krste dospelých, ktorý je spojený aj s konfirmáciou, tak tam je tá konfirmácia teda spojená s tým krstom a taktiež pozostáva skladenia rúk. A to je jedna z mála súčasti konfirmácie dospelého, pretože pri krste vyznáva vieru všeobecnú kresťanskú, ale aj odpoveda na krstné otázky. A teda pri tej konfirmácii, tá konfirmácia dospelého pozostáva už iba z toho kladenia rúk a na tie konfirmačné otázky, ktoré sú totožné s krstnými, už odpovedať nemusí ani odriekať vieru všeobecnú kresťanskú. Konfirmáciu netreba brať ako završenie niečoho. Veľmi radi chápeme konfirmáciu ako završenie tých 2 rokov výučby. Ale skutočne konfirmáciu treba chápať ako iniciáciu. Treba ju chápať ako počiatok skutočného pravého kresťanského života. Nie je to žiadna maturita, teda že skončí maturita a s Bohom škola. Treba zdôrazniť, že tým konfirmovaným teraz sa vám to práve začína. Teraz vám začína skutočný život s cirkvou a v cirkvi. Konfirmácia, tá konfirmačná príprava je iba prípravou na obdobie, ktoré nastáva po nej, kedy si ten dospelý kresťan plní tie kresťanské povinnosti v cirkvi, ale aj voči Bohu, voči Pánu Bohu. Na budúce sa ešte pozrieme na spojitosť konfirmácie a večere Pánovej a taktiež sa môžeme pozrieť aj na tie sľuby, ktoré sme pri konfirmácii dávali. To je na dnes všetko, teším sa vašej pozornosti a uvidíme sa pri ďalšom videu Konfirmácia 3. Majte sa pekne, dovidenia.